Kvíz o Squid Game, druhá séria. Easy. Aká hra sa hrala ako prvá? Červená, zelená, alebo teda red light, green light. Čo urobil rekrúter so všetkými chlebmi, keď rozdal bezdomovcom všetky losy? To vy jste je nechtěli. Tak co s nima? Pošliapal ich. Akú nepeknú vec urobil Thanos v prvej hre? Sotil hráčov pred sebou. Médium. Po koľkých rokoch sa odohráva druhá sezóna po prvej? Po 2 rokoch. Ako sa nazýva motel, ktorý kúpila hlavná postava Ki-Han? Je tu hotýlek. Tady? Pojď někam jinam. Rúžový motel. Prečo sa hráčka 196, ktorú balil Thanos, pohla v prvej hre? Lebo včela. Sedí na tobě včela. Hard. Koľko peňazí sa pridá do prasiatka za každého vyradeného hráča? 100 miliónov vonov. Aký člen rodiny zomrel frontmanovi? Jeho manželka. Aká pesnička hrala v ružovom moteli, keď Ki-Han, hlavná postava, a rekrúter hrali ruskú ruletu? Zatočím s ním a zmáčknu spoušť. Andrej Bocelli, Time to say goodbye. Aké číslo má hráčka, ktorá je tehotná? Vypadáš, že budeš mít termín už co nevidět. 2, 2, 2. Absolútne nepochybujem, že ste mali všetko správne. Dajte mi vedieť do komentáru, koľko bodov ste získali.